predchádzajúcich rokoch opakovanie ročníka bolo niekde okolo 10 000 detí. Minulý rok na základe apelu a na základe spolupráce aj so školami to bolo okolo 3 000 detí. Tento rok očakávame, že samozrejme to číslo bude vyššie ako 3 000 detí oproti minulému roku, ale nebude vyššie oproti predchádzajúcim rokom, že by sme presiahli viac ako 10 000 detí. My sa na to pozeráme veľmi komplexne, je to dosť neseriózne aj z našej strany, že je to iba o vzdelávaní. Ale opakovanie ročníka niekedy nie je iba o vzdelávaní, lebo učitelia naozaj vyvíjajú obrovskú, enormnú snahu, aby sa žiak dotiehol na vedomosti, aby mohol pokračovať. Ale tá druhá stránka je tá sociálna stránka rodiny, ktorá niekedy naozaj neprospieva dieťaťu a nemá tam tie vzory, aby mohol pokračovať ďalej. Toto bude naša aj veľká téma od septembra, aby sme pripravili jednotlivé modely, ktoré sa nebudú dotýkať iba nás ako ministerstva školstva, ale bude to tá nadrezortná spolupráca aj s ministerstvom práce a sociálnych vecí, aby sme každé jedno dieťaťu mohli predpripraviť to prostredie tak, aby mohlo pokračovať ďalej. Sme vyhlásili projekt v rámci doučovania, kde sa zapojilo 470 škôl v týchto mesiacoch, aby vedeli dotiahnuť určité vedomosti. A následne bola vyhlásená aj letná škola, kde chceme, aby boli zapájane tieto deti. A potom môže pristúpiť sa aj ku komisionálnej skúške alebo k tomu prehodnoteniu. Ak to bude opodstatnené a škola urobila to maximum, to znamená naozaj zo strany dieťaťa nebolo vyvinuté to úsilie, ktoré sa očakáva od žiaka, tak v takom prípade budeme konštatovať, že je na mieste to opakovanie ročníka. Mňa skôr budú zaujímať tie triedy, ktoré budú prepadávať celé, alebo nebudú aj celé ročníky. My budeme veľmi poctivo budúci rok pozerať na všetky komisionálne skúšky a na prepadávanie a opakovanie ročníkov, že či tam nenastala aj iná motivácia zo strany zriaďovateľa školy.